Peter Pan a Kali, prečo by som mal byť taký, akého ma chcete mať? Prečo by som vás mal vážne brať, keď nechcem počúvať? Povedz, prečo máš záujem, keď sa ťa to netýka? Prečo máš odpovede, keď som sa na nič nepýtal? Není ti to trápne, že sa stále staráš, stále vyklopkávaš a ja stále neotváram. Daj si odchod hneď, ja som o krok vpred, nestojím o tvoj svet, tak daj pokoj mne. Spal sa a do piče bál, bez zbytočných slov. Nedýcháš za mňa, ja za teba, to je moja show. Máš svoju knihu pravidel, tak pojeb sa s ňou. Chcem žiť tak ako ja, chcem život spraviť si hrou. Fakt ma mrzí, že musíš kúkať, jak rastiem. A ešte vád, že si v živote nemal také šťastie. Zrad sa dostať a kam patríš, menej cenné dieťa. A tých, čo majú svoje sny, nehaj v kľude lietať. Kto to určil, že jak život svoj žiť máš? Kto to povedal, že sú nejaké pravidlá? Kto to povedal, že nám môže meniť plán? A vôbec kto to povedal, že môže byť náš pán? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal, že musím žrať to dané? Keď mne najviacej chutí práve žradlo zakázané. Poznáš to určite, aj ty druhý sa stará do toho, jak žiť ti rozpráva. Zrazu je učiteľ svätý farár, káže jak budúcnosť si postavať. On vie najlepšie, čo je pre teba dobré a to, čo ti není treba. Žere to meso a káže ti chleba a nedopraje ti ten kúsok z neba. Jebe do toho, do čoho nič, nemá to právo, ale bere bič. Postavil klietku, do nej ťa zamkol a ty chceš lietať, nebyť pod zámkom. Máš svoje predstavy o tom, jak žiť, tak vidí z tej tmy a svetlo zažni. Začni sa usmievať, nebuď vážny. Kto povedal, že musíš byť jak každý? Všetci sú mimo, len ty si tam. Svojho sveta len ty si pán, svoj prameň života si vypí sám. Starneme rýchlo, len vysychá. Preto jebna reči, jebna ľudí, jebna to, čo si myslia druhý. Chod si svoje a nemaj stavy z toho, či život tvoj niekto strávi. Nauč sa neskákať, jak druhý píska. Nemôžeš stratiť, môžeš iba získať. A na tie vyčítavé pohľady sa môžeš vysrať. Kto povedal, že nemôžeš lietať, keď nechceš pristáť? Kto to určil, že jak život svoj žiť máš? Kto to povedal, že sú nejaké pravidlá? Kto to povedal, že nám môže meniť plán? A vôbec kto to povedal, že môže byť náš pán? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to povedal, že musím žrať to dané? Keď mne najviacej chutí práve žradlo zakázané.